Tak ten nakoniec bol súdený práve v tom justičnom paláci. Vľavo inak Frank Pais, takýto monument s tým betónom, to bol ten, čo bol po billboarde, keď sa vychádzali z hotela. Takže toto celé malo začať. Postrieľali väčšinu tých útočníkov, nepodarilo sa ten útok, odchytili Raula, ktorý tu bol pri tom útoku, odchytili potom aj Fidela a zo pár ďalších a odsúdili. Dostali basu. Za nejakých 15 rokov bol odsúdený Fidel, ktorý akože ako politický väzni de facto boli amnestovaní, medzi nimi sa dostal von aj Fidel. Riešilo sa, že čo ďalej, niektorí hovorili, že ho chceli pustiť, aby ho potom mohli akože zlikvidovať niekde vonku a tak ďalej, všetky špekulácie. Zrejme v tom bolo to, že Američania, ako sa zvyšoval tlak už na toho ich chránenca, Batista bol akože človek, čo tu chránil nejaké tie americké biznisy, záujmy a tak ďalej, tak už na neho tlačili, nech proste stále už nechodí toľko tých dôkazov, fotografií a správ o tej nejakej policajnej brutalite, tak musel postupne zvoľňovať a akože uvoľnil nejakých tých politických väzňov. Medzi tým sa teda aj Fidel proklous a dostal sa von akože ako taký politický väzeň. No a dostáva sa von, dostáva sa na slobodu a z krajiny preč, z Dominikánsku republiku, ide do Španielska a tam pod Frankovým režimom v pohode dožíva, keďže si bere kásu za sebou. No a tu sa revolucionári chopia moci. Fidel v tom momente vychádza z ukrytu opäť na balkón, kde v Santiago prvýkrát 1. januára 59 ohlási triumf revolúcie. A potom, keď tak učiní, tak mu pripravujú pôdu na cestu do Havany a týždeň a nejaké drobné trvá cesta cez všetky ďalšie námestia na námestie revolúcie v Havane, kde 9. januára 59 je slávnostne ohlásený triumf revolúcie v hlavnom meste. Tam to celé začalo, potom obsadili teda pochovaný, to je ten slavný cintorín svätej Ifigénie. Okrem toho je tu aj hrob Cespedesa, matky Antónia Macea a hrob najväčší Joseho Marti a teraz ponovom už je taký veľký kameň, kde je teda pochovaný Fidel.